Máme taký príbeh s mojou kamarátkou, ktorá prišla raz s kliešťom a to kliešťa mala vo vlasoch. A dokonca dostala aj ťažkú chorobu, ktorú určite všetci poznáte, a to je borelioza. A mala taký celkom ťažký priebeh. Tak my sme sa s mojou spolužiačkou teda začali zaoberať, prečo sú niektorí ľudia atraktívni pre tie kliešte a niektorí sú atraktívni menej, no niektorí vôbec. Hľadali sme na internete a našli sme štúdiu od pána docenta Peťka, ktorá hovorila, že ľudia, ktorí boli minimálne raz životne napadnutí kliešťom, tak až 24% z nich malo kliešťa vo vlasoch alebo vo vlasti hlavy. My sme sa tomuto projektu alebo tomuto výskumu začali venovať viacej. Začali sme robiť testy. Testy spočívali v tom, že sme poslali anketu medzi našich spolužiakov, ktorí ju vyplnili. Vybrali sme z tej ankety najpoužívanejšie kozmetické produkty, ktoré majú nejakú prírodnú zložku. Teda chceli sme testovať prírodné zložky, ktoré mohli byť potenciálnymi repelentmi alebo mohli byť atraktívne pre kliešte. Vyberali sme niektoré z nich a začali sme ich testovať. Vyberali sme najmä šampóny, voňavky a taktiež aj sprchové gely. Našou štúdiou nám vyšlo to, že produkty so zložkou citrusu boli najviac repelentné pre kliešte, čiže tým kliešťom to najviac vadilo. Taktiež nám vyšla aj levanduľa, však zistili sme, to je taká zaujímavosť, že produkty, ktoré obsahovali nízku koncentráciu levandule, boli atraktívne a tie, ktoré obsahovali vysokú koncentráciu, boli silno repelentné proti kliešťom. A ďalší takýto produkt, ktorý nám vyšiel, nie až tak úplne silný ako tieto dve zložky, ale trošku menej repelentný, ale tak či tak účinkoval, boli šampóny a sprchové gely so chmeľovou zložkou, ktorý účinkoval proti tým kliešťom. Zistili sme taktiež, že vyššie koncentrácie produktov im vadia najviac, čiže to znamená voňavky. Na voňavky tieto kliešte reagovali najviac a tie voňavky boli pre nich najviac agresívne. Tieto testy sme začali robiť v oblasti hlavy alebo vlasov vďaka štúdii, ktorú sme našli. Ľudia, ktorí mali za život aspoň jedného kliešťa, tak 24% z nich malo kliešťa vo vlasoch alebo v oblasti hlavy. Preto sme sa začali zameriavať na tieto kozmetické produkty, ktoré väčšinou smerujú na túto časť tela. Kliešte najviac sa dajú na ľudí, ktorí im voňajú. To znamená, že oni z toho človeka cítia nejakú tú atraktivitu, nejakú tú atraktívnu látku. Napríklad na niektorých ľudí sadajú veľa, a to aj bez použitia kozmetických produktov. A tie kliešte si vyberajú na základe tej vône, alebo aj na základe toho, či cítia v prítomnosti oxid uhličitý alebo nie. Oni majú orgán, ktorý sa nachádza v pazúroch alebo v takých háčikoch na konci končatín. A ten orgán sa volá Hellerov orgán a tento orgán zabezpečuje to, že tento kliešť vie vycítiť oxid uhličitý až do vzdialenosti 7 metrov od koristi a tým pádom sa na ňu pripraví, aby sa mohol zachytiť. Táto štúdia prebiehala tak, že sme používali dva typy testov. Jeden test spočíval v teste šikmej ruky a druhý test spočíval v teste vyvesenej látky. Testy sme robili s kliešťami dermacentormi, čiže to je kliešť, ktorý nesadá veľmi na ľudí, prevažne na zvieratá, ale to je z toho dôvodu, lebo tieto kliešte sú oveľa menej citlivé na repelenty, ako je kliešť obyčajný, ktorý sadá na ľudí. Takže podľa nášho výskumu, keď nám vyšla nejaká zložka repelentná, tak by to určite malo fungovať aj na kliešťa obyčajného. A tým pádom by to malo fungovať aj na ľudí.